Vážení sociálni demokrati, opäť vás vyzývam, nedajte si pošpiniť svoje meno a zbavte sa strany Smer, ktorá vám robí hanbu. Vylúčte zo svojej frakcie stranu, ktorej predseda Fico sa len pred pár dňami vyhrážal policajtom, ktorí vyšetrujú smerácké korupčné kauzy, že ak bude skladať budúcu vládu, urobí s nimi poriadky. Keďže vám doteraz nevadilo, že strana Smer dehonestuje princípy demokracie, vysmieva sa ľudským právam, tancuje na hroboch obetí Ukrajiny, šíri Putinovú propagandu, dlhodobo koordinuje svoju činnosť s fašistami, ktorých si vie Fico predstaviť ako svojich ministrov v budúcej vláde, bez hanby hovorí o partnerských armádach ako o jednotkách Wehrmachtu. Keďže to všetko vás nepresvedčilo, tak vás musí presvedčiť o ich vylúčení, že sa Fico vyhráža policajtom, chce zavrieť ústa vyšetrovateľom a udúpať spravodlivosť kvôli tomu, lebo policajti vyšetrujú korupciu z čias vlády Fica a Pellegriniho. Vážení sociálni demokrati, ak chcete chrániť svoje meno a povesť, naberte odvahu a vylúčte týchto mafiánov zo svojej frakcie.